Dobrovoľný hasičský zbor končí. Pozor, hláseniu hlad. Pán podpredseda vlády, pán minister vnútra, veliteľ dobrovoľného hasičského zboru Hladena. Dobrovoľný hasičský zbor Kolárovice Centrum je pripravený na odovzdatie techniky. Veľte pán. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ďakujem. Pekne. Vážení hostia, vážení dámy, vážení páni, vážení hasiči. Dovolte mi, aby som do príležitosti odovzdania techniky privítal na našej pôde v obci Kolárovice týchto predstaviteľov: podpredsedu vlády Slovenskej republiky a ministra vnútra Slovenskej republiky doktora Roberta Kaliňáka, predsedu Žilinského samostatného kraja inžiniera Juraja Blanára, prezidenta Hasičského a záchranného zboru Slovenskej republiky plukovníka doktora Alexandra Nejedlého, generálneho inšpektora Vendelina Horváta, generálneho sekretára dobrovoľných požiarných ochrany Slovenskej republiky, staršieho inšpektora Jana Gentnera, predsedu okresného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany Byči a riaditeľku okresného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany Byči Evku Hladenovú. To je tak z mojej strany všetko. Chcel by som poprosiť pána ministra o pár slov. Ďakujem pekne, vážený pán starosta. Teraz rozmýšľam, ako sa povie jedným slovom Kolárovičania. Dobre hovorím? Tak, milí obyvateľi Kolárovic alebo Kolárovičania. Veľmi pekne ďakujem za milé privítanie a dnes sme sa tu stretli pri sviatku predovšetkým vašich dobrovoľných hasičov. Chcem povedať, že tento projekt, ktorý sme spustili zhruba pred 2 rokmi, má slúžiť na to, aby sme mohli po, už môžeme hovoriť o 10 ročiach, obnovovať hasičskú techniku aj u dobrovoľných hasičských zborov. Krstnými otcami tohto projektu je pán generálny sekretár dobrovoľnej požiarnej ochrany pán Horvát a pán prezident hasičského záchranného zboru pán Nejedlý, pretože u profesionálnych hasičov sme obmedili už 70% zásahovej techniky a dobrovoľní hasiči sú nepostradateľnou súčasťou zásahov profesionálnych hasičov. Preto bolo rozhodnuté, že je nevyhnutné, aby sme mohli urobiť aj pre nich určitý posun v kvalite techniky, ktorú majú. Musím sa priznať, že hovorím prvýkrát z balkóna. To je strašné. Dobre, človek si má na všetko zvyknúť. No, rád hovorím ľuďom zo spodu, nie z vrchu. Samozrejme, možno by som doplnil, pri tomto autičku je to veľmi špecifické, lebo ani nie je tak o dar obci, ale skôr o to, že chceme splatiť svoj dlh, ktorý máme voči dobrovoľným hasičom. Dobrovoľní hasiči sú veľmi špecifická vrstva ľudí, ktorí vo svojom voľnom čase na úkor svojich rodín, a tu vidím aj ženy, aj mužov, takže to musia mať doma veľmi pestré, nasadzujú svoj vlastný život, aby pomohli blížnym svojim a Bohu na slávu, tak ako sa píše častokrát na ich vlajkách. A to všetko samozrejme robia bez nároku na odmenu. Rozhodli sme sa preto, že takýchto aut na Slovensku rozdeľujeme 120 tým najaktívnejším dobrovoľným hasičským zborom, ktoré máme momentálne k dispozícii, a chceme, aby aj to brali ako určitú motiváciu do budúcna, predovšetkým pre mladú generáciu, ktorú tu tiež vidím. Neviem si totiž to predstaviť lepšie formovanie charakteru mladého človeka ako práve medzi hasičmi. Ide o bezvýhradnú kolektívnu spoluprácu, jeden sa musí spoliehať na druhého a každé ohnívko reťaze musí byť rovnako silné. Ja sa chcem rovnako tak ešte veľmi pekne poďakovať aj pánovi županovi Žilinskému, pánovi Jurovi Blanárovi, ktorý veľmi intenzívne ma upozorňoval na tie obce, ktoré sú najpodstatnejšie, ale v tom finále, kedy sme už vyberali do toho posledného výberu, je tu aj
mladý náš hasič, ktorý slúži u nás v Byči. Dobre si pamätám vaše meno, pán Čado? Dobre. Ktorý na záver naozaj zabojoval za svoju obec a takisto samozrejme aj pán starosta, ktorý je aktívny a patrí k tým, pretože väčšinou, keď odovzdávame tieto autá, mnohí starostovia z iných obcí sa nás prídu opýtať, ako na to, ale tí šikovnejší na to prídu o mnoho skôr. Vážený pán starosta, pán minister, pán prezident, milí Kolárovičania a samozrejme hasiči, pre mňa je to takisto prvá balkónová premiéra. Dovolte mi, aby som vám rovnako pogratuloval k tomuto krásnemu autu. Pán minister opísal, ako sa to celé udialo a môžem to potvrdiť, že je to naozaj pravda. Ja sa snažím prihovárať za všetky žiadosti, ktoré z kraja prídu, ale ako sa hovorí, ani nemému dieťaťu vlastná mama nerozumie. A keď niekto žiada a dokonca sa prihovára ešte trošku viac, a to je znak toho, že je tu čulo, že naozaj sa tu robí na úrovni hasičov a to je aj vidieť. Tak sa z toho radujem, že dnes sme tu spoločne s pánom ministrom. Som rád, že tejto techniky je v našom kraji viac a viac a chcem poďakovať pánovi ministrovi, rovnako aj pánom, ktorí boli menovaní ako krstným otcom za túto myšlienku a vyjadriť presvedčenie, že takto to bude pokračovať aj do budúcnosti, aj vďaka vašej podpore, pretože bez vašej podpory by to jednoducho nešlo. Prajem hasičom, aby si to užili, aby bolo čo najviac tých mladých, ktorými sa stretneme, predpokladám, čo nevidieť na Severoslovenskej hasičskej lige, takže sa teším na to. Nech to slúži naozaj viac na tie tréningy, viac na tú prevenciu, ako na tie zásahy. Ďakujem pekne. Parádna mašina. 20 je to, pán starosta. 20. Nech slúži na prospech všetkým občanom Kolárovíc a okolitých obcí, pretože častokrát budete môcť pomáhať aj susedom a nech vám vždy dobre slúži. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Požehnanie by nám príde. Tu aby to pán minister posvetil ešte. Dobre. Modlíme sa, zvelebení si, Pane Bože milosrdenstva, že si nám vo svojom synovi dal obdivuhodný príklad dobročinnej lásky. A nástojčivo si nám skrze neho odporúčal prikázanie lásky. Milostivo zahrňuje svojim požehnaním týchto tvojich služobníkov, dobrovoľných požehníkov, ktorí s pomocou týchto technických prostriedkov veľkodušne chcú pomáhať svojim bratom, aby v naliehavých potrebách celou dušou a zo všetkých síl verne ti slúžili vo svojich blížnych. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Nejaké tie stroje bežia, tak ako majú. Dobre. Hotovo. Dobre. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne aj ja. Ďakujem pekne, dôstojný pánov. To je najpodstatnejšie, čo hasičské auto potrebuje, požehnanie. A teraz ďakujem pekne za tento ručný hasiaci prístroj, čo som dostal do ruky. A hovorí sa, že teda ešte hasičské auto, aby dobre hasilo, musí byť najprv samo zahasené, tak idem skúsiť robiť prvý požiarny útok na to auto. Čo už sú tu